Hlavná hviezda podujatia PML2 tu v Žiline nesklamala. Milan Minčipaleš, veľké víťazstvo na domácej pôde, ďalšia trofej, máš to ešte vôbec kam dávať? Ešte pravdu povedať ani nie, lebo už to mám po celej miestnosti rozhádzané, ale bude sa mačne baviť môj malý, hej, lebo ten mi to všetko zapatroši po celom byte, už nie len v jednej izbe, ale po celom byte to rozhadže. Toto sú naozaj asi také celkom zaujímavé hračky aj pre neho. No určite, ligoce sa to a keď to buchne o zem, tak to aj troška má nejakú váhu. Predstavuje aj on pre teba takú extra motiváciu do zápasov a do kariéry? Vieš čo, chcem ja byť jeho motivácia. Chcem proste raz aj z hora, aby som bol ja pre neho motivácia, aby Vázy sa za mňa nehambil v budúcnosti. Pozrime sa aj na ten dnešný zápas. Mladý super z Maďarska, ale naozaj celkom vyzápasený. Myslím, že vyše 100 amatérskych zápasov. Henry Koso, prekvapil ťa niečím priamo v zápase v ringu? Vieš čo, čakal som od neho, nechcem povedať, že viac, ale viac tých kolien nebezpečných, lebo na to som sa hlavne zameriaval, ale nedal som určite ani asi nejakú šancu tie kolena rozvinúť do mňa. A vedel som, že ruky budú moja silná stránka, ktoré som v podstate, ja som za celý ten zápas ani moc nenakopal, hej, keď si to spočítam pár kopov som dal, ale cez ruky som ho preboxoval. Takže si spokojný s tým, ako si pristúpil k taktike, ako si ju dodržiaval? No, popravde áno, hej, lebo takto som to urobil, vyhral som a v tom prípade je dôležitá hlavne výhra. Výhra doma v Žiline, naozaj pred svojimi fanúšikmi. Cítil si pred tým zápasom taký, že tlak, to som sa to isté inak pýtal aj Leonarda Boráka, ktorý hovoril, ktorý tiež na to odpovedal, že či je to tlak, alebo skôr naopak výhoda, že zápasy doma. Aj, poviem tak, že mám určite podporu tu, tamto hľadisku určite to aj bolo počuť, ale je to aj taký tlak v rámci toho, že je to na vás, na vašich pleciach viacej, hej. A druhá vec je, prišiel nováčik, mladý chalan, mladá krv, ktorý sa chce ukázať. On nemal čo stratiť v podstate. Ja, keby ma porazil, tak môžem povedať, že by som asi bol ten smutnejší. Ty myslíš, že máš aj taký predzápasový rituál, si povedal, že chodíš napríklad polievať kvety? Áno, a aj zapaliť napríklad starým rodičom. Tak urobil som ho, splnil som ho. Jedine, čo som teraz neurobil, bolo, že som si zobral červené trenky na váženie. Väčšinou chodím v zelených, hej. Takže teraz taká nová tradícia, nový rituál, asi, že na zelenú? Asi to dáme na tú červenú stále. No. Ako sa hovorí, keď sa vyhráva, tak treba v tom naozaj no, pokračovať aj ďalej a možno aj s tými kvetmi tých zalívaš. Keby si sadil naozaj tie kvety a po každej výhre, tak už máš tam aj celý súkromný park. No, popravde, keď prídeš ku mne na byt, tak uvidíš, že to tam mám jak v džungli zarastené. Tak a čo ťa čaká ďalej? Vieš už tvoj ďalší program, nejaký ďalší plán? Prišla ponuka z Octagonu. Nechcem o tom nejako extra hovoriť, hej. Ale v rámci toho Enfusion ešte mám ponuku ísť na reality show na 2 týždne do Tajska a to už hádam padne vhod, lebo 4-krát sa to zrušilo kvôli COVID pravidlám, tak teraz už sa to asi uvoľní natoľko, aby som mohol cestovať a budeme tam robiť tú reality show. Dosiahol si už naozaj veľké úspechy, si aktuálna trojka Enfusion, ale nezdá sa ti, že možno potom, ako si zvíťazil aj v rámci Octagon Underground, že ťa viac začali vnímať aj ľudia tu v rámci Česká a Slovenska? Určite Octagon mi ukázal, alebo ukázal ľuďom, ktorí až tak nefungujú v tomto športe alebo nemajú nejaký prehľad, tak ten Octagon samozrejme väčší spektrum ľudí obsiahol, aby ukázal moje kvality. Ďakujem za rozhovor, veľa šťastia. Milan Minčipaleš.